Kamarát, chcel som ti napísať list. Cvičná firma Enter SRO z Levoče pracuje na trhu od januára 2012. Jej zamestnancami sú študenti strednej odbornej školy pre žiakov so zrakovým postihnutím. Počas existencie firmy sa už zúčastnili kontraktačného dňa cvičných firiem podtataránskeho regiónu v Poprade. V spolupráci s malými predškolákmi zrealizovali pekný deň s Enterom, kde objavovali tajomstvá počítača. Čo vlastne entráci ponúkajú? Máte pomalý počítač, ktorý dlho nabieha a po zapnutí spúšťa veľa zbytočných programov. Máte problém s inštaláciou, aktualizovaním a prácou vo vami zvolených programoch? S naším balíčkom inštalačné práce vás dovedieme k poznaniu. Neviete si poradiť s odstránením vírusov a s opravou porúch vo vašom počítači? Chcete si overiť správny chod a funkčnosť systému? Nič z toho pre vás nebude predstavovať problém, ak nás oslovíte. Vyhľadáme a odstránime z vášho počítača akýkoľvek nebezpečný program, vírus či infiltračný súbor. Radi by ste si napojili internet na váš počítač, no neviete ako na to? Nefunguje vám internet? Je pre vás nemožné skontrolovať si internet po pripojení? To všetko je minulosť pre týchto zákazníkov, ktorí využívajú naše služby. Obráťte sa na nás a okrem pripojenia internetu získate aj základné informácie o jeho používaní a práci s ním. Máte vo svojom počítači dôležité dáta, nechcete o ne prísť, no neviete, ako si ich zabezpečiť pred vírusmi alebo poškodením. Naši pracovníci vám pomôžu tieto dôležité dáta, informácie vo vašom počítači nájsť, zálohovať na externú pamäťovú jednotku. A tiež vás naučia s takýmito zálohovanými údajmi pracovať. Máte vôľu zriadiť si poštového klienta? Neviete však, ktorého klienta si vybrať? Chcete komunikovať bez papiera, chrániť tak naše životné prostredie? Všetká pomoc, potrebné rady, servis plný nových skúseností a zaujímavých informácií za priateľnú cenu, to je firma Enter SRO. Pevne veríme, že vás naša spoločnosť zaujala a radi budete využívať naše služby, pretože s nami rastiete i vy. Nájdete nás na adrese Cvičná firma Enter SRO, námestie Štefana Kluberta 1, 05401 Levoča, alebo na webe www.spoznajnas.sk.